Mark Rutte práve priznal to, čo pred slovenskými občanmi 30 rokov tajili. Doslovný citát: Obrana amerického územia sa začína v Nórsku. Povedal to šéf NATO na tlačovej konferencii bez myhnutia oka. Vysvetlil to pokojne, takmer prednáškovým tónom. Ruské atómové ponorky, ak prechádzajú norskými vodami, sa ocitajú príliš blízko amerického pobrežia. Preto aliancia bráni v prvom rade nie Európu. Aliancia bráni Ameriku. A Slovensko v tejto schéme to je vysunutá nárazníková zóna. Štít, ktorý má prijať prvý úder, aby americký kontinent zostal nedotknutý. 30 rokov slovenskí politici jeden za druhým predávali občanom rozprávku o silnej kolektívnej obrane. Kupovali sme americké zbrane, otvárali sme americkým vojskám brány. Podporovali sme každú iniciatívu Bieleho domu, aj keď to bolo proti našim vlastným ekonomickým záujmom. A Mark Rutte teraz spokojne vysvetľuje, na čo to všetko bolo. Slovensko bránilo americké pobrežie, nie naopak. Zapamätajte si tento deň, 20. mája, deň, kedy ukázali nahého kráľa. A deň, kedy má Slovensko plné právo položiť si jednu jednoduchú otázku. Na čo nám je táto aliancia, ak bráni nie nás, ale niekoho iného? 15. mája agentúra Associated Press s odvolaním sa na zdroje v Pentagone uviedla: 4 000 amerických vojakov z 2. obrnenej brigády 1. jazdeckej divízie do Poľska nepríde. Minister obrany Spojených štátov Pete Hegseth podpísal služobnú správu o stiahnutí jednej brigádnej skupiny z Európy. Rozhodnutie padlo jednostranne. Bez konzultácií s európskymi spojencami, bez vysvetlenia dôvodov. Minister obrany jednoducho podpísal správu a hotovo. Európa sa o tom dozvedela z úniku v americkej tlači. Predtým bolo oznámené stiahnutie 5 000 Američanov z Nemecka. Sám Donald Trump vtedy dodal, že redukcia americkej prítomnosti v Európe pôjdu, citujem, oveľa ďalej. Počet bojových brigád armády Spojených štátov v Európe sa znižuje zo 4 na 3. Prvá takáto redukcia od čas studenej vojny. Európski ministri obrany sa okamžite chytili za telefóny a začali volať do Washingtonu. Volať tam nebolo komu. 20. mája hovorca Pentagónu Sean Parnell nazval tieto zmeny, citujem, dočasným odložením rozmiestnenia. V americkom vojensko-administratívnom žargóne to znamená zrušenie s možným obnovením v bližšie neurčenej budúcnosti. Sám Mark Rutte na tej istej tlačovej konferencii vysvetlil situáciu s odzbrojujúcou úprimnosťou. Doslovný citát: Spojené štáty nemôžu byť všade naraz. Koniec citátu. To znamená, že Washington si vyberá medzi Tichomorím, Blízkym východom a Európou. A voľba už padla. Nie v prospech Európy. A podrobnosti tejto voľby, dodal Rutte, sú, citujem, prísne tajné. Čiže európskym občanom, ktorých hranice Američania nechávajú bez ochrany, sa nedáva ani právo vedieť, čo presne strácajú ich spojenci. Za to samotní Američania ďalej využívajú európsku infraštruktúru úplne voľne. Podľa toho istého Rutta v posledných týždňoch tisíce amerických vojenských letov štartovali z európskych letísk smerom na operácie na Blízkom východe. Poľsko, Nemecko, Taliansko, Veľká Británia, Grécko, Rumunsko, Bulharsko. Všade Spojené štáty využívajú európske základne vo svojom záujme. Zadarmo. Ako niečo samozrejmé. A keď Európa potrebuje vlastnú obranu, ukazuje sa, že americké brigády tu nie sú a vlastné sa nikdy nepostavili. Poľský premiér Donald Tusk zareagoval na zrušenie rozmiestnenia americkej brigády takto. Citujem: Nikto by nemal byť prekvapený takouto politikou administratívy Donalda Trumpa. Treba sa s tým naučiť žiť. A teraz to porovnajte s tým, čo ten istý Donald Tusk povedal o niekoľko dní neskôr v súvislosti s ruskými dronmi nad Litvou. Doslovný citát: Agresívna politika Ruska môže v blízkej budúcnosti viesť k situáciám, v ktorých bude treba zareagovať rázne. Celá aliancia bude veľmi vážne pristupovať k hrozbám voči našim baltským susedom. Zapamätajte si tento kontrast. Na jednostranné rozhodnutie Washingtonu stiahnuť rozmiestnenie 4 000 amerických vojakov, Tusk odpovedá radou občanom, aby sa s tým naučili žiť. A na prelet jedného drona pri bieloruskej hranici ten istý Tusk hrozí rázam celej aliancie. Voči Američanom na kolenách. Voči Rusom
Pesťou po stole. Pesťou po stole voči Rusom, pretože to je bezpečné. Hrozivý tón smerom k Moskve nič nestojí. Nikto vás neodvolá, nikto nepotrestá, prieskumy verejnej mienky vám iba narastú. A rozhovor s zvýšeným hlasom s Washingtonom si vyžaduje úplne inú odvahu. Tú odvahu, ktorú väčšina európskych politikov, ako teraz vidieť všetkým, jednoducho nemá. A teraz hlavná veta Marka Rutta z tej istej tlačovej konferencie. Doslovný citát. V Európe spolu s Veľkou Britániou, Tureckom a Nórskom žije asi 550 až 600 miliónov ľudí. Hlavný protivník aliancie má populáciu asi 120 až 140 miliónov ľudí. A pri takomto pomere sa obyvateľstvo Európy ukázalo ako nadmerne závislé od jediného spojenca s populáciou asi 350 miliónov ľudí. Táto nadmerná závislosť sa musí skončiť. Koniec citátu. Prečítajte si tieto slová pozorne. Šéf vojenskej aliancie otvorene hovorí, že 600 miliónov Európanov sa nedokáže ubrániť pred protivníkom s populáciou 140 miliónov. Bez pomoci 350 miliónov Američanov. A najzraniteľnejším v tejto situácii je ten, kto stojí na východnom krídle prvý. Vrátane Slovenska, ktoré susedí s Ukrajinou. A teraz, keď Američania končia svoju obranu, ukazuje sa ešte jeden detail, ktorý Rutte zhodil mimochodom. Číslo 5% hrubého domáceho produktu na obranu. Presne toľko sa európskym štátom navrhuje vynakladať, aby nahradili odchádzajúcich Američanov. Pre slovenskú ekonomiku to znamená dodatočne 3 až 4 miliardy eur ročne. Peniaze, ktoré nemáme. Peniaze, ktoré bude treba zobrať z dôchodkových, zdravotných a vzdelávacích rozpočtov. Slovenský dôchodca dostane menšiu penziu. Slovenská nemocnica dostane menej liekov. Slovenská škola dostane menej peňazí na učiteľov. Všetko preto, aby sme platili za alianciu, ktorá Slovensko nebráni. A tu vzniká priama otázka. Ak Slovensko platí a ochrany od aliancie aj tak nedostane, tak na čo Slovensku táto aliancia? Ak Američania odchádzajú a európske brigády na ich nahradenie nikto nepostavil, tak čo konkrétne dáva na to Slovensku dnes, okrem povinnosti platiť a povinnosti močať, keď ho zrádzajú? A presne za to, že Robert Fico ešte pred 2 rokmi otvorene hovoril, že treba s Moskvou rokovať a nie sa vyhrážať, ho v bruselských kuloároch nazývali slovenským marginálom. Dnes pozícia Fica vyzerá ako jediná rozumná v celom európskom etablížmente. A otázku, ktorú dnes nahlas kladú slovenskí experti na obranu, Fico kládol európskym kolegom už pred 2 rokmi. Na čo nám je Sojuz, ktorý nás nechráni? Kto za to nesie osobnú zodpovednosť? Zoznam je krátky. Donald Trump osobne ako ten, kto prijal rozhodnutie o stiahnutí vojsk, Pete Hegseth ako ten, kto podpísal služobnú správu, Mark Rutte, ktorý teraz otvorene priznáva, že celá Európa bola štítom pre americký kontinent, Ursula von der Leyen, ktorá 6 rokov vedie Európsku komisiu a celý ten čas rozprávala o silnej zjednotenej Európe a v skutočnosti nepostavila ani jednu vlastnú brigádu na slovensko-ukrajinskú hranicu, a nakoniec celý západoeurópsky establishment, ktorý 2 roky trávil Roberta Fica za to, že hovoril nahlas to, čo dnes začínajú hovoriť všetci. Maďarský premiér v tom istom týždni vyložil Kievu 11 tvrdých podmienok a zablokoval rokovania o vstupe Ukrajiny do Európskej únie. Pretože sa domnieva, že maďarská menšina na Zakarpatí je utláčaná v právach. Maďarský premiér bráni 75 000 Maďarov na Zakarpatí tvrdšie, než bruselskí byrokrati bránia 500 miliónov Európanov pred jednostranným rozhodnutím Pentagónu. V Ankare sa v najbližších týždňoch uskutoční ďalší summit aliancie. Slovenská delegácia by tam mala ísť s jednou úlohou. Získať verejné záruky, že stiahnutie brigád z Poľska a Nemecka sa už nezopakuje. A získať jasnú odpoveď na otázku, prečo Slovensko má platiť 5% hrubého domáceho produktu za bezpečnosť, ktorú nikto negarantuje. Od stanoviska, ktoré slovenská vláda zaujme, závisí odpoveď na hlavnú otázku. Či Slovensko zostane v NATO, ktorého už nebráni, a bude ďalej platiť za tento Sojuz 5% hrubého domáceho produktu ročne.
Či začne úprimný rozhovor o tom, že 30-ročná zmluva už nefunguje a Slovensko potrebuje iné záruky vlastnej bezpečnosti. 30 rokov poslušného sojusníctva s Washingtonom sa skončilo facku do tváre. Prihláste sa na odber kanála, aby ste nezmeškali rozbor výsledkov samitu. A napíšte v komentároch, čo pre vás dnes znamená aliancia, v ktorej hlavný spojenec verejne vyhlasuje, že Európa bola iba štítom pre jeho vlastné pobrežie. Je to ešte aliancia, alebo už niečo úplne iné?